Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť. A takto by Tomáško mohol počítať aj do ďalšieho dňa. A to ešte chodí len do škôlky. Dnes však sedel v školskej lavici a hoci o tom nevedel, plnil svoje prvé školské úlohy. Od septembra totiž bude z neho prváčik. A tešíš sa alebo sa bojíš? Teším sa. Budeme sa to učiť abecedu. Čo sa ti tu najviac zľúbilo v tejto triede? Všetko. Pri zápise zisťujeme školskú zrelosť detičiek, či sú schopné vlastne od septembra nastúpiť na povinnú školskú dochádzku, či spĺňajú podmienky, či majú školský vek, zisťujeme. Potom zisťujeme ich komunikatívnu úroveň, či sú schopní nadviazať spoluprácu aj s neznámym človekom. Zisťujeme ich rozvoj jemnej motoriky. Či vedia, či majú číselnú predstavivosť, či poznajú geometrické tvary, celkovú spoluprácu, či sú pláčlivé. Na zápis do prvého ročníka majú povinnosť prísť všetky deti, ktoré do 31. augusta dovršia vek 6 rokov a aj tie, ktoré mali odloženú povinnú školskú dochádzku. V Handlovej si rodičia mohli vybrať z troch základných škôl. Školy majú určené svoje školské obvody, ale rodič má právo vybrať si školu, takže môže ísť zapísať dieťa aj na inú školu, než teda je škola, ktorá, do ktorej patrí jeho školský obvod. Avšak nie je povinnosť riaditeľa každého žiaka prijať. Prednostne musí prijímať deti zo svojho školského obvodu. Ak má naplnenú kapacitu, môže sa stať, že žiaka z iného školského obvodu nepríjme. Na zápis do handlovských základných škôl prišlo v pondelok 183 detí. Z toho 92 detí prihlásili rodičia do základnej školy na Mírovom námestí, 32 detí do základnej školy na Morovnianskej ceste a 58 prváčikov pribudne v základnej škole Školská. Podľa informácií, ktoré mám od pani riaditeľiek, mali by byť prijaté všetky deti. V Prievidzi prišlo na zápis do všetkých 7 základných škôl spolu 442 detí a v Bojniciach budú mať od septembra 40 prvákov. Zriaďovatelia a aj samotné školy si vedú presnú evidenciu školopovinných detí, pretože sa stáva aj to, že niektorí rodičia svoje deti na zápis neprivedú. Pokiaľ rodič tak neurobi, neprihlási dieťa na povinnú školskú dochádzku, dopúšťa sa vlastne aj priestupku. No týchto rodičov upozorňujeme, že si ešte nesplnili svoju povinnosť, vyzývame ich, aby sa teda spolu s dieťaťom dostavili na zápis. V prípade, že sa tak nestane, tak nasleduje aj teda ďalšie tie kroky a môže dôjsť aj k priestupkovému konaniu. Väčšina 6-ročných detí je na školu pripravená. Zápis do prvého ročníka je len odrazom toho, ako sa im venujú rodičia a pani učiteľky v škôlkach. Detičky boli šikovné, zistili sme, že všetko vedeli, majú číselnú predstavivosť, poznajú farby, sú komunikatívne, poznajú veľa básničiek, pesničiek, úroveň je dobrá. Je vidieť, že aj rodičia, aj pani učiteľky sa im venovali. Vyrastol z jeden dom, otec s mamou býva v ňom. Obaja sa radi mali, dlho sa mi nezostali. A za dva tu boli deti, slniečko aj na nesvieti. Už to nie je nomina, je to veľká rodina.